vychádzal. Takže nebuďte hladní, nebuďte smetní. Poďme na to. Hornická horka Bčko, chlapci. Pretekári na miesto. Pripravte. Sponsor. Teraz. Výborne! Zabej! Paráda, všetko to tam bolo, výkriky, spokojnosť, všetko je tak ako má byť. 13.39 a 12.64, ľavý výsledný 13,39 sekundy a pravý rýchlejší 12.64. Hornická horka Bčko, chlapci. Prichádzajú z Trženice Bčko, Kvášov, nesúťažne chlapci, Mikušovce, dievčatá.